Dobrý deň, počúvate podcast Investories, ktorým vám prinášame aktuálne témy s našimi hostiami z praxe, odborníkmi na témy zo sveta investovania, financií a biznisu. Počúvate podcast klubu Investorov. Štatistiky hovoria, že osobné automobily majiteľia nevyužívajú v priemere až 95 svojho času rovnako ako aj voľné izby v nehnuteľnostiach, parkovacie miesto alebo rôzne náradia. Existuje však možnosť, ako využiť tento čas, kedy si tieto statky nevyužívajú a niekomu ich požičať. Takýmto spôsobom vám dokážu takéto statky generovať príjem. To je podstatou vzdielanej ekonomiky, o ktorej sa budeme dnes rozprávať. Pozvanie do nášho podcastu pri analytik v inštitúte INES, pán Robert Chovanculiak, ktorý sa venuje fungovaniu verejného sektora, internetovým technológiám a školstvu. Moje meno je Jakub Čižnár a budem vás sprevádzať touto epizódou na tému Zdielaná ekonomika v covide. V mene klubu investorov by som vás rád medzi nami privítal, pán Chovan Culiak. Dobrý deň. Mohli by ste sa na úvod prosím predstaviť našim poslucháčom? Pracujem ako ekonomický analytik v inštitúte INES. To je taký nezávislý ekonomický think tank, ktorý sa zameriava na hodnotenie verejných politík z toho ekonomického hľadiska. Ja konkrétne, ako ste povedali, sa venujem verejnému sektoru, povedme, že novým internetovým technológiám a školstvu. A okrem iného som napísal aj knihu Pokrok bez povolenia, ktorá má pod nadpis, ako zdieľaná ekonomika, crowdfunding a kryptomeny zmenili svet. A teda tá prvá tretina knihy je práve o zdieľanej ekonomike a preto, preto som asi tu. Áno, presne tak, preto ste tu. A na úvod by som začal s základnou otázkou, ako by ste definovali zdieľanú ekonomiku a aké sú jej podmienky fungovania. Ja si chcem hovoriť, že neexistuje zdieľaná definícia zdieľanej ekonomiky, lebo každý má takú trochu svoju definíciu a každý k tomu pristupuje trochu inak. Ja by som to rozdielal tak, že existujú ľudia, ktorí sa na to pozerajú tak trochu zúže zúžene, oni tvrdia, že zdieľaná ekonomika to sú iba tie platformy, kde ľudia zdieľajú niečo nezištne, nezarába sa na tom, nie sú tam peniaze. Taký typický príklad je couchsurfing, kde ľudia môžu zdieľať svoju izbu alebo postel pre cudzincov, ktorí práve niekde cestujú. A títo ľudia zvyknú aj kritizovať tie platformy z ekonomiky, ktoré, ktoré, poznáme my všetci, hej, ako Uber, Airbnb a podobne, z ktorých sa stali miliardové platformy, kde sa točia naozaj veľké peniaze, kde sa dá zarábať a ktoré sa podľa týchto ľudí tak keby spreneverili tomu pôvodnému zámeru z ekonomiky. Tento názor ja, ja neberiem a taktiež neberiem ani tú druhú vetvu, ľudí, ktorí si vzdialenú ekonomiku definujú tak príliš široko. Hej. Oni pod vzdialenú ekonomiku v zásade zarazujú všetko, čo sa deje cez internet, cez platformy. Typickým príkladom sú dnes po celom svete rozhádané kolobežky, ktoré ľudia môžu využívať cez mobilné aplikácie, alebo takýmto spôsobom sa dajú vzdielať automobily, alebo v Číne dokonca takto vzdielali, ja neviem, Pacie, váky, vaky, lopty, dážniky, jednoducho všetko, čo sa dalo nejakou firmou masovo nakúpiť, potom nejakým spôsobom rozhodiť po meste a cez aplikáciu nechať ľudí to využívať. A toto podľa mňa tiež nie je taká tá práva zdieľaná ekonomika, ktorá podľa mňa je niekde v strede medzi týmito dvoma extrémami a podľa mňa tá zdieľaná ekonomika ako keby je pridaná hodnota aj práve v momente, keď začnú ľudia cez mobilné aplikácie využívať svoje spotrebné statky, teda niečo, čo si nakúpili za účelom spotreby, dajme napríklad nejakú chatku alebo druhé auto alebo niečo podobné a začali to cez aplikáciu využívať na svoje privyrobenie si. Teda z ekonomického hľadiska sa akéby z pasíva, z nejakého spotrebného statku stalo aktívum, ktoré začalo tým ľuďom privyrábať nejaké peniaze a vďaka nemu mohli získavať nejaké, nejaké, ďalšie zdroje. Takže podľa mňa zdieľaná ekonomika je ten moment, keď sa z niečoho, čo bolo využívané alebo nevyužívané vôbec, lebo možno, že tí ľudia mali tú prázdnu tú chatku polovicu víkendov do roka, ale vďaka zdialenej ekonomike začali tú chatku prenajímať nejakým turistom, ktorí okolo cestujú. Alebo tí ľudia mali druhé auto, ktoré sedelo pred panelákom, ako ste povedali, 95% času neobsadené. A začali po večeroch, namiesto toho, aby pozerali nejakú reality show, voziť ľudí po meste ako kvázi taxikári. Takže toto je podľa mňa tá zdialená ekonomika, keď v určitom momente sa z toho spotrebného statku vďaka platforme stane aktivum, pomocou ktorého ľudia si privyrábajú. Ako isto viete, je dôležité poznať históriu a ako sa veci tvorili, ako vznikali. Kedy podľa vás začala vznikať zdielaná ekonomika? Kde je nejaký začiatok vo svete? Keď to môžeme takto nejako definovať. Hm. Ono, príchod zdielanej ekonomiky Začal s tzv. webom 2.0, teda s internetom, ktorý už bol do určitej miery interaktívny. A možno, že poslucháči, ak sú mladší, tak si ešte nebudú pamätať, že v 90. rokoch vyzeral internet v zásade ako nejaké noviny nahraté na internet. Hej. Boli to v zásade ako keby nejaké PDF, ktoré si ľudia mohli cez internet načítať, ale nemohli tam v zásade nič iné robiť, iba si ich prečítať a preklikávať nebola tam taká tá vysoká interakcia ako je dnes, že môžeme cez internet nie iba četovať, písať si, ale platiť, objednávať, kupovať, predávať a tak ďalej. Takže tuto niekde, uh, asi do takého roku 2007, 2008, 2009, sa datuje príchod platform vzdialenej ekonomiky. Vtedy vznikli tie veľké platformy ako Uber, Airbnb a podobne. A taktiež je to spojené aj s príchodom smartfónov, teda s rokom, kedy vznikol prvý iPhone, myslím, že to bolo v roku 2007 alebo 2008. A tieto mobilné telefóny taktiež veľmi uľahčili to, že tieto platformy mohli vzniknúť. Lebo na to, aby ste mohli si objednávať taxík, tak potrebujete mať cez internet, potrebujete mať mobilný telefón, ktorý podporuje ten internet a ktorý umožňuje práve na inštalovanie rôznych aplikácií. Takže toto je obdobie, kedy prišli tieto internetové možnosti zdieľania, ale ja zvyknem hovoriť, že zdieľaná ekonomika tu bola už odjak živá, že ľudia v minulosti podľa mňa zdieľali ešte oveľa viacej, ako zdieľajú dnes. A to z dvoch dôvodov. Ľudia žili v menších spoločenstvách, nejakých dedinkách, usadlostiach, kde sa všetci poznali a zároveň boli výrazne chudobnejší. A tieto dva faktory vplyvali na to, že tí ľudia zdieľali oveľa viacej, ako zdieľajú dnes. Zdieľali nejaké, ja neviem, pôdnohospodárske stroje, nejaké kravy, ktoré ťahali a s ktorými orali. A teda tá zdieľaná ekonomika v minulosti bola, ale to, čo priniesla táto nová zdieľaná ekonomika cez internet, že ako keby sme mohli naškalovať to pôvodné zdieľanie vecí na veľkú anonimnú spoločnosť vo veľkých mestách, hej, kde sa už ľudia vôbec nepoznajú, kde sú už keby tudzinci jeden, jeden, druhému a vďaka tým platformám a vďaka ich rôznym Uh, takým reputačným systémom, ktoré vytvorili dôveru medzi ľuďmi, uh, sa začali zapájať do vzdielania aj úplní cudzinci a ľudia, ktorí by v minulosti si nedôverovali a neboli ochotní vzdielať veci. Poslucháčom sme trocha približili alebo vysvetlili, teda vy ste vysvetlili, čo to je vzdielaná ekonomika. Priniesla teda ľuďom hlavný úžitok. Um, Teraz by som sa tak uh, tak z dvoch pohľadov na to pozrela nejaké výhody a nevýhody a mohli by sme začať nejakými výhodami. Kde vidíte tú, tú pridanú hodnotu? Už ste spomenuli, že uh, pasíva uh, sa stanú aktívami, respektíve uh, čo nepoužívam, uh, kúpil som si to na spotrebu, zrazu môžem požičiavať a mať z toho nejaký uh, zisk. Teda aké sú podľa vás uh, tie pridaná hodnota, aká je? Uh... Ja to zistím situáciu tak, že predstavme si dva svety, dve planéty, ktoré sú niekde v roku 2008-2007 a na tej jednej planete podnikatelia objavili uh, zdielanú ekonomiku, založili nejaké platformy a začala tá zdielaná ekonomika fungovať. Na tej druhej planete sa toto nestalo a keď si ich porovnáme o 10 rokov neskôr, tak tieto planéty budú v zásade podobné z takého toho fyzikálneho hľadiska, že bude tam rovnaké množstvo vyrobených automobilov, domov, bude tam rovnaké množstvo ľudí a tých materiálnych statkov, ktoré vidíme okolo seba, ale v tom svete, kde funguje vzdelaná ekonomika, budú tieto veci lepšie rozložené a lepšie využívané. Že ten prázd, tá prázdna chatka, ktorú nevyužívali ľudia polovicu roka, tak bude obsadená nejakými turistami, ktorí tam prišli a ktorí by tam inak neprišli. Možno, že nejaká vrtačka v nejakej špajze bude zatvorená v tej planete, kde nebola zdielaná ekonomika, ale v tej planete, kde zdielaná ekonomika je, bude ju niekto držať v ruke a bude s ňou vrtať dieru do steny, pretože cez platformu sa dostala do takéhoto efektívnejšieho využitia. Takže ten rozdiel je v tom, že ako keby efektívnejšie a intenzívnejšie využívame tie veci, tie statky, ktoré máme okolo seba. To je taký pohľad z hora, z hora, z tej spoločnosti. Potom je aj pohľad z jednotlivcov, ktorí, ako ste spomínali, si ďaká platforme môžu privyrobiť. A potom je tu pohľad, z, pohľad zo strany jednotlivcov, ktorí môžu využívať väčšie množstvo služieb. A to sú práve tí zákazníci, napríklad, ja neviem, v rôznych tých aplikácií na taxislužby, ktorí vďaka týmto platformám môžu mať povedzme vlastnejší odvoz alebo môžu sa dostať k odvozu, keď je vysoká špička a bol nedostatok taxíkov. mladí ľudia možno, že poznajú, ja neviem, v piatok, sobotu večer, ešte pred desiatimi rokmi mohol byť problém dovolať sa taxíka, ale dnes vďaka týmto platformám je to v zásade pár klikov a do pár minút máte automobil vedľa seba a môžete sa odviezť domov. A to vďaka tomu, že tieto platformy aj vďaka svojim tzv. Tak, dynamickým cenám dokážu veľmi rýchlo vyrovnávať dopyt a ponuku. Že keď je ten piatok večer, tak oni zvýšia cenu, čo odradí niektorých zákazníkov, ale priláka zase niektorých vodičov, ktorí by inak doma sledovali tú telenovelu alebo nejakú reality show. A tí tu ľudia radšej sadnú do auta a idú voziť ľudí, ktorí potrebujú odviezť odviez z mesta. Takže toto je taká výhoda pre tých spotrebiteľov. No a ja, ja hovoriť aj o takej tretej alebo štvrtej výhode a to je z pohľadu pozme nejakých environmentálnych cieľov, že naozaj keď chceme akby, žiť vo svete, kde sa až tak nevyrába a kde ľudia viacej uh, zdieľajú alebo využívajú to, čo už je vyrobené, tak toto ponúka práve uh, zdieľaná ekonomika. Existujú také rôzne prepočty, že uh, koľko stojí, akú uhlíkovú stopu má povedzme postaviť nejaký nový hotel versus to, že využijeme tie existujúce kapacity rôznych uh, bytov, rôznych chatok a nejakých budov na to, aby tam mohli cestovať tí turisti. Aby to mohli využívať práve v nejakých tých špičkách, keď je veľký dopyt. Napríklad, keď v nejakej krajine prebieha olympiáda, tak vtedy zvyknú mať tie miesta problémy s tým, aby dokázali, aby dokázali zabezpečiť ubytovaciu kapacitu pre všetkých tých hostí. A na to sa práve využíva Airbnb, že oni keby dokážu tú kapacitu veľmi jednoducho nafúknuť tým, že prilákajú všetkých tých ľudí, ktorí tam majú vlastné byty, ponúknú im takýto zárobok a tí ľudia sa častokrát keby aj odťahujú k nejakým svojim známym mimo mesta na vidiek, aby prenajali ten svoj byt nejakým zákazníkom, ktorí prišli fandiť nejakému športu. Existuje veľa podnikov, ktoré podnikajú v vzdialenej ekonomike. Prišli aj nejaké na Slovensku, alebo sú nejaké aj pôvodom zo Slovenska? Uh, máme tu niektoré uh, platformy, ak teda pod máme budeme rátať aj Českú republiku. Ja zvyknem hovoriť o jednej platforme, ktorá nie je taká známa, ale mi sa veľmi páči. Ona sa volá po česky, že Nesniezeno. A táto platforma v zásade robí to, že uh, prepája reštaurácie, ktoré častokrát majú večer zvyšky jedál alebo nejakých nenaservirovaných porcií jedál, s ľuďmi, ktorí sú večer hladní a nemajú, povedzme, toľko peňazí, aby si dokázali objednať za plnú cenu nejakú, nejakú večeru. A táto platforma robí to, že umožňuje tým reštauráciám jednoducho dať informáciu o tom, že máme takéto množstvo jedál, ktoré sme nepredali, chcete si ich kúpiť za zľavu vem, 50% a na druhej strane ten zákazník si môže takéto jedlo objednať a výsledkom je, že jedlo, ktoré by inak skončilo vyhodené a ktoré by muselo byť pomerne nákladným spôsobom nejak odstranené a, a, a vyhodené na skladke, alebo to tiež nie je úplne jednoduchá vec, tak skončí v niekoho žalúdku a niekto sa jednoducho dobre naje. V by za iných okolostí možno, že musel niečo doma si iba okuchtiť. Takže toto je taký príklad z ekonomiky, že znova, keby efektívnejšie využívame to, čo už je, to, čo už je navarené a dostane sa to na miesto skládky niekomu do brucha. Áno, myslím, že toto má veľkú pridanú sociálnu hodnotu. Ono to už funguje inak aj v Bratislave mimochodom, takže odporúčam aj posluchačom, aj niekto je z Bratislavy, tak si tú aplikáciu stiahnuť nesnezenú. Určite, keď nás počúvate, tak máte návod. Um, Zdielna ekonomika sa často spája aj s problémom regulácie. Aký spôsobom sa tá podľa vás regulovať? Narážam na problém napríklad s Uberom vo Francúzsku alebo štrajk taxikárov na Slovensku voči Uberu, ktorý Myslím, že v Bratislave to bolo, keď blokovali obchvat kvôli tomu, že sa im nepáčili podmienky, ktorými Uber vlastne je na trhu. No toto je taký evergreen pri vzdielanej ekonomike, že a, tie platformy, ak budeme k sebe oprímniť, tak áno, oni a, neplnili všetky tie regulácie, ktoré sa vzťahujú a vzťahovali na tradičných poskytovateľov a toto však ja považujem za niečo, čo možno, že z toho právneho hľadiska je také otázne, že je to taká šedá zóna, ale z ekonomického pohľadu to má veľké, veľké benefity. A to z toho dôvodu, že tie regulácie častokrát nie sú nastavené optimálne. Hej? oni vznikajú nejakým politickým procesom, vznikajú častokrát pod tlakom rôznych lobistických skupín a tie regulácie sú, povedzme to tak, že keby nejaké zbytočne nabupnané, vytvárajú veľké prekážky vstupu do odvetvia, a s tým potom logicky prichádzajú vyššie ceny a nižšia kvalita. Videli sme to aj pri práve spomínaných taxikárov, pri ktorých existuje existovala rozsiahla regulácia, ale vieme, akú povesť a reputáciu mali bratislavskí taxikári, že tá kvalita nebola bohviaka. A teraz tu prišla nejaká platforma, ktorá si nerobila ťažkú hlavu s plnením všetkých tých regulácií, ale priniesla nejaké vlastné... Ja to nazývam, že súkromné regulácie, ktoré iným spôsobom sa snažili zabezpečiť kvalitnú a bezpečnú službu pre zákazníkov. A očividne na základe toho, ako sa rozhodovali ľudia, ako tú platformu využívali, tak sa zdá, že to robili dobre. Že jednoducho cez tie rôzne reputačné mechanizmy a vďaka tomu, že tam obidve strany toho kontraktu sa navzájom hodnotia, že ten zákazník vie, že keď si objedná taxík, tak v minulosti už ho hodnotil na tej platforme hodnotilo veľké množstvo ľudí a ak ten vodič bol nekvalitný a zlý, tak dostal horšie hodnotenie a tým pádom by bol z tej platformy odídený. A na druhej strane, čo je možno, že také e, sa častokrát nezvorazňuje, ale aj samotní vodiči môžu hodnotiť zákazníkov a potom títo zákazníci taktiež majú motiváciu sa nesprávať zle k tým vodičom a to práve využívajú vodiči, povedzme, keď jazdia piatok, sobotu večer a keď vozia mladých ľudí, tí niekedy zvyknú vystrajať a potom následne títo uh, zákazníci bývajú aj odpájaní z tých platformy a nemôžu ich využívať. A toto je dôležité napríklad aj pre bezpečnosť samotných vodičov, ktorí hlavne v Spojených amerických patria medzi uh, povolania, ktoré sú veľmi nebezpečné. Hej tam akéby väčšia uh, miera uh, alebo väčšia pravdepodobnosť toho, že vás niekto usmrtí ako v prípade policie. Že Uh, to je naozaj, a práve z týchto dôvodov, z tohto, týchto dôvodov v Amerike uh, medzi taxikármi nájdete predovšetkým mužov. Je tam akože minimum žien, možno nejaké 3-4 žien. Ale keď si to porovnáte s platformami ako Uber a Lyft, ktoré fungujú v Amerike, tak tam ten podiel žien sa dostáva niekde na 30-40 Takže to je pre mňa taký signál toho, že uh, tie platformy tú bezpečnosť aj z pohľadu vodičov myslia naozaj vážne a robia to dobre, keďže sa tam neboja jazdiť aj, aj ženy a taktiež to platí aj u nás, že taktiež na platformách vzdelanej ekonomiky nájdete viacej žien, vodičiek ako medzi taxikármi. Takže toto je, aby som to tak zhrnul, že tá sdielaná ekonomika, ona v zásade neobchádza regulácie, ale vytvára si nejaké vlastné. Hej, ona má vlastný ekosystém rôznych spôsobov, ako zabezpečiť kvalitnú a bezpečnú službu a to je podľa mňa to je to, čo je dôležité. To je to, to, je to čo tu ide. Nie je, aby sme nejak bezľavo plnili všetky regulácie, ktoré sú napísané v nejakých zákonoch, ale ide o to, aby mali zákazníci kvalitnú a bezpečnú službu. A ešte možno, že jeden taký point, že keď tu ten Uber prišiel a začal konkurovať taxikárom, tak podľa mňa on nekonkuroval iba tým samotným taxikárom, ale on tak trochu konkuroval aj ministerstvu hospodárstva, ktoré je práve zodpovedné za vytváranie verejných regulácií v odvetví taxikárov. Lebo oni priniesli tie vlastné regulácie a ukázali to tomu ministerstvu, že povedzte sa, dá sa to robiť aj inak. Robíme to asi dobre, lebo máme veľa zákazníkov a ľudia nás radi využívajú. Tak poďme s tým niečo robiť. A naozaj potom nejaké 2-3 roky potom, ako prišiel tu Uber, tak aj ministerstvo hospodárstva prehodnotilo rôzne tie svoje regulácie a pred dvoma rokmi bola schválená novela regulácií taxikárov, a niektoré tie hlúpe regulácie boli odtiaľ vyhodené. Neboli vyhodené úplne všetky, tak to taxikári neseli dovoliť, ale väčšina tých hlúpych regulácií bola vyhodená. Spomenuli sme si nejaké nevýhody z ekonomiky v rámci nejakej potreby a regulácie štátu. Aké sú nejaké možno úskalia tým, že každá minca má dve strany, tak určite sú nejaké nedostatky z ekonomiky? No, Zdielaná ekonomika ako každá ekonomická aktivita môže mať nejaké negatívne efekty. My ekonomia to zvykneme nazývať, že negatívne externality. To je situácia, keď dve strany sa na niečom dohodnú a táto ich dohoda, alebo tá, táto nejaká ich zmluva má vplyv na nejakú tretiu stranu, ktorá nie je súčasťou tej dohody. A to som teraz popísal tak abstraktne, nudne, ale môžeme si pod tým predstaviť, ja neviem, že uh, nikto má svoj byt, uh, prednajme ho cez Airbnb, a cez tú Airbnb si k sebe pozve nejakých uh, turistov a tí turisti zaplatia tomu hostiteľovi, hostiteľ dostane zaplatené, všetci sú spokojní, obidve strany, ale tu je tretia strana a tou tretou stranou sú povedzme susedia uh, toho hostiteľa cez Airbnb a tým možno, že nie sú takí spokojní a tí nie sú súčasťou tej transakcie, ich sa na, nikto na nič nepýta a oni z toho môžu mať naozaj negatívne uh, nejaké následky, že proste musia počúvať hlučných turistov alebo im tam turisti chodia hore-dole a neviem, nechajú nejaké odpadky alebo nejaký bordel. A toto je vec, ktorá, hovorím, nie je uh, výhradne problém dielnej ekonomiky. Takéto externality alebo externé efekty existujú vo všetkých činnostiach a sú spôsoby, ako ich riešiť. A čo je dôležité, čo by som sa zdôrazniť pri tej vzdielanej ekonomike, že vždy je potrebné, aby tie externality uh, riešila tá úroveň verejnej správy, ktorá sa, ktorá sa je to týka. Teda napríklad, keď je problém s nejakým znečistením fabriky alebo s nejakým znečistením ja neviem, nejakej skládky, tak by to mala riešiť tá samozpráva, ktoré sa to týka. nemala by to riešiť Európska únia alebo Slovenská vláda. Keď je problém, ja neviem, s globálnym oteplovaním, to sa týka celé planety, tak tam znova je veľmi problematické, aby to riešili nejaké lokálne vlády alebo nejaké mesto. Tam je potrebné, aby to riešili nadnárodné nejaké združenia. No a v prípade Airbnb je podľa mňa očividné, že tam by to mali riešiť povedzme nejaké bytové družstva, nejaké bytové schôze, možno nejaký vlastník toho bytového celku, lebo on je ten, ktorý dokáže posúdiť tú situáciu, či naozaj tí... tí testovatelia tam vytvárajú nejaké problémy a je potrebné to nejak riešiť a ak je to potrebné riešiť, tak ako. Môže byť, môže byť riešením tože že sa to úplne zakáže, že nejaký, uh, nejaký bytový dom sa dohodne, že my teda nebudeme uh, tu umožňovať Airbnb, lebo nám to vôbec nevyhovuje, ale potom môžu byť bytové domy, ktoré sa zhodnú na tom, že tak na tom zarábajú naši členovia vlastníci bytov a dovolíme to. Takže dôležité je, aby aj tá regulácia vznikala na tej lokálnej úrovni a aby o tom nerozhodovali nejaké parlamenty z Bratislave, v Bratislave ale aby o tom rozhodovali tí konkrétni ľudia, ktorých sa to týka. Ďalším takým, môžem, neviem, či to môžem nazvať problémom, s ktorým sa vzdelaná ekonomika spája, je zdaňovanie. Teda, ako spoločnosti v vzdelanej ekonomike zdaňujú svoje, svoje zisky, svoje príjmy? No, to treba rozdeliť na také dve skupiny, alebo dve úrovne. Na jednej úrovni uh, sú to tie samotné korporácie, tie veľké spoločnosti, ktoré uh, majú svoje zisky a ktoré častokrát majú svoje sídla v uh, krajinách, kde sú nízke dane, ktoré teda sa nazývajú uh, daňové raje. A to znova sa netýka iba týchto platform vzdialených ekonomiky, ale to sa týka prakticky všetkých internetových spoločností, ale nie iba internetových spoločností. Týka sa to vlastne všetkých... Uh, podnikateľov, ktorí majú dostatočne vysoké zisky a sú nejakým spôsobom medzinárodní. Tak všetci sa snažia platiť nižšie dane a ako sa to týka nejakého tu miestneho živnostníka, tak sa to jednoducho týka aj veľkých korporácií. A tuto hovoríme situácia pri zdieľanej ekonomiky úplne totožná ako pri všetkých iných veľkých spoločnostiach. Potom je to však tá druhá úroveň a tá sa týka toho, ako platia dane samotní poskytovateľia služieb na tej platforme a teda tam si môžeme predstaviť tých vodičov cez platformu Uber alebo nejakých hostiteľov cez platformu Airbnb. No a tu je podľa mňa situácia oveľa jednoduchšia a nazviem to, že priaznivejšia. Títo ľudia, alebo na týchto ľudí sa vzťahujú všetky zákony, ktoré platia na Slovensku, takže oni jednoducho podnikajú, sú to častokrát živnostníci a mali by platiť dane tak, ako platia všetci ostatní živnostníci. A v prípade tých platform, ja si myslím, že oni sú akéby prinútení ešte platiť tie dane poctivejšie, lebo o ich transakciách existujú elektronické záznamy, ku ktorým sa môže dostať finančná správa, ku ktorým sa môže dostať štát a oni potom budú mať problém to vysvetliť, prečo z toho nezaplatili dane. Keď to porovnáme s nejakými taxikármi, ktorí nevyžujú žiadnu platformu a ktorí príjmajú platby v hotovosti, tak tam je oveľa ťažšie u nich keby vynútiť nejaké platenie daní. A na tej druhej platforme Airbnb, tak tam je veľmi častej taký jav, že tá platforma sa dohodne s tým štátom alebo jurisdikciou, že tí samotní hostitelia budú platiť lokálne dane z ubytovania priamo cez tú platformu. Takže takýmto spôsobom platia dane hostitelia vo Francúzsku, Holandsku, po celom svete. A Dokázali to jednoducho tým, že tá platforma sa dohodla, dohodla s tými politikmi, že priamo tam ten zákazník, keď si objedná nejaký pobyt, tak priamo tam zaplatí tú miestnu daň. Na Slovensku to zatiaľ takto nefunguje a je to stále na pleciach tých samotných hostiteľov, aby tú daň priznali a aby ju zaplatili. Keď sa teraz pozrieme na zdieľanú ekonomiku zo strany štátu, mal by štát preferovať zdieľanú ekonomiku a ak áno, tak aké kroky by mal podniknúť? k nejakej, nejakému lepšiemu fungovaniu. Ja si myslím, že tam by v prvom rade stačilo, keby ju nezakazoval, lebo sme sa o tom rozprávali, že rôzne tie platformy mali veľké problémy, keď prišli do nejakej krajiny a nedodržovali všetky tie regulácie, tak politici častokrát reagovali tak, že buď úplne tú platformu zakázali, odpojili, alebo začali veľmi prísne na ňu uplatňovať všetky tie klasické regulácie, ktoré ona logicky nemohla splniť, lebo jej biznis model a keby nezapadal do tých starých škatuliek verejných regulácií. Takže toto by som povedal, že aký by taký prvý krok, hej, že nezakazovať a vytvoriť legislatívu a nejaké regulácie, ktoré umožňujú fungovať tým platformám. No a nejaká pozitívna nejaká pozitívna diskriminácia, že by tie platformy sa nejakým spôsobom dotovali a že by uh, ich zvýhoňovali politici, tak to poľa mňa tiež nie je správna cesta, lebo to by tak trochu pokrivilo ten trh a uh, tie platformy tiež musia ukázať, že naozaj poskytujú nejaké užitočné a, a kvalitné služby a to sa najlepšie ukazuje vtedy, keď ten podnikateľ nie je žiadnym spôsobom zvýhoňovaný a musí presvedčiť nie iba uh, politikov, aby mu dali dotácie, ale musí presvedčiť predovšetkým zákazníkov, že za tieto ceny vám poskytnem takúto kvalitnú službu a keď to oni zoberú a keď tí zákazníci využívajú tie služby, tak to je taký najlepší signál, že tie platformy to robia dobre. A keď sa to do toho montujú politi, tak, politici, tak, tento signál častokrát tak akéby uh, skresľujú a vtedy je ťažko povedať, či tá platforma by mala existovať alebo nie. Teraz by som prešiel na takú pomerne horúcu tému, teda je to COVID-19, sú tu nejaké obavy z tretej vlny je tu nejaká neistota na trhu. Ekonomika po pandémie, alebo ešte počas pandémie, sa pomerne rýchlo začalo zotavovať. Myslíte si, že má na tom podiel aj vzdielaná ekonomika? No Vzdielaná ekonomika je súčasťou internetu a myslím, že internet nám ukázal, že naozaj rok 2020 bol najlepším rokom pre celosvetovú pandémiu pretože keby tá pandémia prišla o 5, 10, 15 rokov skôr, tak by sme nemali vybudované všetky tie služby, ktoré dnes na internete fungujú. Možno, že ani tento podcast by sa neuskutočnil, lebo by sme nemali takto prepracovaný zoom a možnosti nahrávania. Takže naozaj nie je iba zdieľaná ekonomika, ale všetky internetové služby oni sú ako keby, alebo vyzerajú takým spôsobom, že ako keby posledných 10 rokov nikto nič iné nerobil, iba pripravoval všetky možné aplikácie a programy na to, že príde nejaká celosvetová pandémia a my budeme musieť sedieť doma a nebudeme sa môcť stretať s inými ľuďmi a budeme potrebovať nejakým spôsobom komunikovať, nakupovať, objednavať si večere, obedy, budeme musieť pracovať z domu a tak ďalej a tak ďalej. A toto všetko naozaj fungovalo počas pandémie a stále funguje pomerne hladko. Ja to nazývam až taký aký by 7. alebo 8. dílu sveta, že ten internet jednoducho nepadol a vydržal, pretože posluchači si to možno, už nepamätajú, ja som taký pamätník, rád sa pozerám tak do, do, minulosti. V roku 2001 bol veľký útok v New Yorku na dvojičky 11. septembra a vtedy tiež akože padli dvojičky a internet fungoval, existoval, bol to taký ten PDF-kový internet, aký, ako som spomínal, a všetci ľudia utekali na internet a chceli si dohľadať, že čo sa to vlastne deje, a vtedy internet padol, hej. Nevydržal to a jednoducho tie webové stránky padali a ten internet bol ešte pomerne malo rozšírený, hej. Bolo tam menej užívateľov, menej stránok, tie stránky boli jednoduchšie, ale napriek tomu nevydržali ten nápor. Hej. Google, ktorý už vtedy fungoval, mal na svojej hlavnej stránke napísané takými písmenkami malými, že prosím vás, ak chcete vedieť nejaké informácie o tom teroristickom útoku, počúvate radšej rádio, alebo pustite si televízor, lebo internet nám jednoducho pada. Takže naozaj to bola taká situácia, že aj relatívne malý nápor znamenal to, že internet padol, ale teraz v pandémii prešlo, prešli miliardy ľudí na internet a začali ho využívať na všetko možné, hej, ako som spomínal, nakupovania, kúpo, predávania, varenia, objednávania večery, obedov, práce, učilo sa cez internet, všetko sa dialo vlastne cez internet a napriek tomu ten internet nepadol. ešte taká jedna zaujímavá, že v roku 2020 dosiahol celkový počet užívateľov internetu 5 miliard. ja si ešte pamätám, že som sa na základnej škole učieval, že na svete je nejakých 5,5 miliardy ľudí a dnes má keby prístup k internetu už skoro 5 miliard alebo viac ako 5 miliard ľudí a to je naozaj keby extrémne číslo. A hovorím, ďaká tomu internetu, bol rok 2021 najlepším rokom pre pandémiu. Ďakujeme za tieto zaujímavosti. Je to naozaj že wow, keď si to človek uvedomí, že naozaj tá, tá história sa opakuje. Ešte by som sa vrátil späť a myslíte, že nejaké spoločnosti, alebo viete teraz povedať nejakú spleku, že nejaké spoločnosti pribudli práve počas pandémie COVID a využili tú, tú, nejakú novú príležitosť na trhu? No neviem, či nejaké pribudli, lebo ako som povedal, ono akoby už množstvo spoločností existovalo ale oni keby čakali niekde v podhubi na to, že príde ich chvíľa. Aj aplikácia Zoom, cez ktorú sa teraz rozprávame, tak ona mala pred pandémiou, myslím, že nejakých pár desiatok používateľov, pár desiatok miliónov, pardon, používateľov nejakých 50 miliónov používateľov a počas pár mesiacov pandémie zrastol počet používateľov na 300 tisíc, teda naozaj veľký, veľký nárast. To isté platí aj o, o rôznych platformách, ktoré sa sústredia na donášku jedla. Hej, že, uh, tieto platformy tu fungovali, všetci sme o nich vedeli, nejaký Uber Eats a DoorDash a podobne v amerických, ale nikto ich tak výrazne nevyužíval. A znova, počas pandémie v priebehu pár mesiacov uh, sa tam zapísalo veľké množstvo reštaurácií a začali rásť objednávky uh, veľmi rýchlo. Ono tam sa za 1,4 rok v zásade zdvojnásobil uh, celkový objem tržieb, ktoré sa uskutočnili na tej, na tej platforme. A tretí taký segment boli rôzne platformy, ktoré sa sústredia na uh, dovoz tovaru a... Tuto je najznámejšia platforma Instacart z Spojených amerických, ktorá mala tiež pred pandémiou nejakých 200 tisíc tzv. nákupcov. To sú ľudia, ktorí chodia po potravinách a nakupujú potraviny a potom aby ich dovezú pred dvere. A znova v priebehu 3-4 mesiacov nabrali ďalších 200-250 tisíc nákupcov. Teda keby zdvojnásobili celkový počet pracovníkov na tej platforme, a to bolo dobré na jednej strane pre tých ľudí, že si mohli ako objednávať tovar a nechať si ho doviesť pred dvere v čase, keď sa nedalo ísť nakupovať do obchodov. A na druhej strane to bolo dobré pre tých samotných nákupcov, že to boli častokrát ľudia, ktorí stratili prácu, no, prišla pandémia a vieme, ako to vyzeralo v Amerike, že tam uh, naozaj milióny ľudí prišli o prácu a extrémne rýchlo narastali čísla o miery nezamestnanosti. A vďaka týmto platformám títo ľudia získali možnosti privyrobiť a takýmto spôsobom ako keby prečkať tú, tú pandémiu. Už viackrát sme tu spomenuli uh, očnosť Airbnb a práve štatistiky o nej hovoria, že v počte prenaj prenajatých pitov uh, je Airbnb už na úrovniach ako pred koronou, čo o to hoteloch povedať nemôžeme. Myslíte, že zostane tento trend aj po koronakríze? Čiže ľudia budú prednosňovať ďalšej služby z dielnej ekonomiky ako klasický hotel? Hmm. Toto bolo podľa mňa spôsobené niektorými vecami, Prvou to vecou je, že Airbnb má uh, tie svoje ponuky viacej rozdistribuované v priestore. Hej. Keďže sú to častokrát, uh, ako som spomínal, nejaké chatky alebo nejaké byty, ktorý, ktoré ľudia využívali uh, ako spotrebný tovar, tak sa nesústredili tak, ako hotely, povedzme, niekde v centrách miest, uh, ktoré práve počas pandémie nikto nechcel navštevovať. Hej. Že keď niekde, niekam šiel na dovolenku, tak chceli skôr niekde, ja neviem, do, na stredné Slovensko alebo na východ Slovenska, lebo tam nebolo tak veľa ľudí na, na, kope a nikto nechcel ísť do veľkých miest ako Bratislava. Takže to bol taký jeden faktor. Druhý faktor bolo, že častokrát na Airbnb sú to práve rôzne menšie ubytovacie zariadenia. Hej? že nie sú to nejaké veľké hotely, ktoré majú veľké, ja neviem, výťahy, kde sa stretáva veľké množstvo, veľké množstvo ľudí, ale sú to nejaké menšie chatky, kde človek sa mohol viacej izolovať, a mohol keby prečkať tú pandémiu. A toto všetko keby znamenalo to, že tým hotelom naozaj výrazne prepadli tržby. Tie hotely boli taktiež ešte závislé, alebo stále sú závislé od cestujúcich zamestnancov, ktorí cestujú kvôli práci. A tento dopyt v pandémii výrazne poklesol. A taktiež hotely sú častokrát závislé na konferenciách, veľké hotely majú konferenčné miestnosti, kde sa uskutočňujú rôzne medzinárodné konfer konferencie a tieto taktiež počas pandémie výrazne poklesli. Takže toto je ten dôvod, prečo tie hotely sú stále relatívne nízko uh, na svojich tržbách v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi a prečo sa Airbnb akéby, už dokázalo vrátiť. No a či sa to v budúcnosti akéby vyrovná a tie hotely sa vrátia na pôvodné úrovne, to je akože ťažká otázka, ale presne to akéby závisí od toho, čo som hovoril že na jednej strane, či sa, vráti, či sa vrátia tí uh, zamestnanci, ktorí budú cestovať kvôli práci do iných krajín, teda tento dopyt, a na druhej strane, či sa vráti uh, ten konferenčný biznis, či znova sa budú realizovať rôzne veľké konferencie, kde budú cestovať, ja neviem, stovky tisícky ľudí, uh, aby sa stretli a odprezentovali nejaké, ja neviem, štúdie alebo podobné veci, alebo sa toto bude už skôr diať práve cez takéto platformy a aplikácie, ako je Zoom. Mám na vás ešte poslednú otázku, takú vizionársku, a to, ako predpovedáte budúcnosť, alebo čo si myslíte, akým spôsobom sa bude vyvíjať, už ste tu načetli niektoré scenáre práve tej zdieľanej ekonomiky, K akým smerom sa bude uberať vo svete a teda aj na Slovensku. Ja tam neočakávam nejaký, nejakú veľkú zmenu trendu, že teraz nastane veľký boom a tá zdieľaná ekonomika pôjde ešte výrazne hore. Podľa mňa to bude ako keby taký postupná, postupná evolúcia, že postupne čím ďalej viac ľudí ich bude využívať a táto pandémia to mierne zrýchlila, hej, že počas toho jedného roka sme zažili taký skok, ktorý by trval 3-5 rokov, aby sa jednoducho naplnil. Toto sme videli napríklad aj na malom obchode v, cez internet, že tam tie e-shopy jednoducho narastli skokovo o... o pár percentuálnych bodov navýšie oproti tomu, kde by boli, keby pandémia nebola. Takže toto je keby taká moja predikcia, že ono to v pomaly bude rásť s tým, že tam bude taký ten veľký skok, ten veľký nos počas pandémie, že to jo, skokovito to narastlo a uh, nepredpokladám teraz nejaký uh, veľký bum. Možno, možno, že trochu to klesne, hej, že teraz je tam, akože všetci uh, stále sme doma, alebo teda väčšina stále sedíme doma a nerobia sa tie konferencie. Stále tí pracovníci, ktorí majú ísť na pracovnú cestu do zahraničia, tak možno, že radšej si dajú nejaký kol. Takže toto sa stále akéby nedeje. A keď sa to vráti do tých starých kolají, tak možno, že tie platformy mierne poklesnú. Ale podľa mňa sa keby svet už nikdy nevráti pred tú pandémiu a ľudia si zvykli na takúto pohodlnosť rôznych internetových služieb ktoré sú vzdialené ekonomika, ale tam je akéby celé portfólio od nakupovania, predávania, o čom sme sa vlastne rozprávali. Týmto by som dnešnú e tému ukončil. Mene klubu investorov vám ďakujem, pán Chovanculiak, že ste prijali pozvanie do nášho podcastu. Dúfam, že vám tento rozhovor spríjemnil deň a tešíme sa na prípadne ďalšiu epizódu s vami v budúcnosti. Ďakujeme a ja, dovidenia. Ďakujeme za počúvanie nášho podcastu. Veríme, že sa vám dnešná epizóda páčila a zostaňte s nami v spojení na našich sociálnych sieťach Facebook, Instagram, LinkedIn a YouTube, kde vás informujeme o našich ďalších epizódach a ostatných formách vzdelávania klubu investorov. Prajeme pekný deň!